Fíha, čo to je zase? Plamakyho tiež prišlo nejaké dečingské. Aha, povri. Ja si pre koho? Pre vás. Detenské niečo. Hej, Makyho. Ešte jednu také? Makyho. Ešte po jednu Makyho. To je. Pozri to, počkaj, ja to neviem. Pozri. Pán král. Mami, toto je pre Makyho, taký, kto je viac. Ukáž. Taký, kto Skúsiť je aj kotka, viac. pani kráľovna. Mami, povri. No pozri. Taký. Dobre to má? Tak čo sa povie? Ďakujem. Mami, Easy. taký, kto je viac, to je pre Makyho. Easy. Čo sa povie? Ďakujem.